V Nitre opäť úradovali grafiťáci. Zasprejovali steny pri hlavnej ceste aj zadný múr budovy v Mestskom parku. Všetko sa to udialo za bieleho dňa a bez pokuty. Približne 30 umelcov so sprejmi sa ukázalo na nitrianskom graffiti jame. Najskúsenejším bol Nomad z Trenčína, ktorý sa writerstvu venuje už 14 rokov. Táto scéna, už nie sú začiatočníci. To už sú ľudia, ktorí majú niečo za sebou. Sprejovalo sa v parku a sprejovalo sa aj na veľkú stenu pri diaľnici. Za bieleho dňa a na očiach všetkých. Každý má svoju paletu a každý vychádza z toho, čo vidí a aké farby chce použiť. Grafitiáci sú radi, že ich už ľudia prestali hádzať do jedného vreca so sprejérmi. Mnohým sa grafity dokonca páčia. To je jedna vec, ktorá je sprejérstvo, a toto je druhá vec, ktorá je grafity. Jediné, čo majú spoločné, je, že sú robené sprejmi. Skôr vnímame tú farebnosť, ako sú zladené farby. S týmto sa vyrovnáme. Keď sme robili pozadie, tak taká stará pani sem prišla, že prečo to pretierame, že to bolo pekné a hovoríme, však zajtra budú lepšie, tak sa príde pozrieť. Umelcom vychádzajú v ústrety už aj mestá, no ako vravia, stien na maľovanie je stále málo. Je ich dosť málo na to, že sa to už dosť rozrastá, už je to na inej úrovni. Takto pomaľovali grafitiaci stenu pri diaľnici, no a takto vyzerá po graffiti jame múr v Mestskom parku. Spolu viac ako 30 umeleckých diel. Monika Jelušová, televízia Marky.